zásadne proti tomu, aby sa rozbijala rodina. Len kvôli tomu, že má prachy, si myslí, že si môže robiť, čo chce a striedať ženské. Celé to naše manželstvo, to je jedna veľká fraška. Ty akože pracuješ? Boh vie, kde ty lietaš. Linda, šikovnejšie ako on. Ty by si sa mal dať liečiť. To je naša firma. Ty a firma nášho otca. Ty sa daj liečiť, lebo tvoje hlave sa každým aj zbončil. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.